Ale počúvate, to je naozaj zaujímavé, že ľudia hovoria, ten spomienkový, čo sa to volá, akože, že ľudia spomínajú, ako dobre bolo nostalgia, a všetko. Nostalgia. Lebo, no. Ako sa hovorí, dobre už bolo. Ale, to sa hovorí. Alebo toto bola taká, ten minulý týždeň, taká súťaž spomienkového charakteru vo verejnoprávnom rádiu, kde mali ľudia za nejakú kupón na knižku alebo čo rozlúštiť tie skratky, čo boli nakedy, čo ja viem, RVHP, ZRPŠ a tak. DPH. To ostalo. Trošku sa zvýšilo. A jedna aj s ukážkou bola otázka, ako Milan na námestí SMP hovorí, utvorte, vytvorte a tak ďalej. A mali hádať čo tí ľudia. To bola vážne súťažná jedna otázka. Dokonca s jeho hlasom, čo už si hovorím, kto by toto. A počúvali sme to v čase, keď k nám domov prišla 15-16 ročná dcéra mojej kamarátky vrátiť pekáč. A mne tak napadlo, že či títo mladí ľudia, tak hovorím, a ty by si to vedela, že čo ide za tým vytvorte? A ona, neviem, tak ja to viem, ja som videla v televízii toľko ľudí tam bolo, aj kapely tam hrali, aj speváci spievali, tak asi nejakú zábavu alebo žúrku, aby, že si, a ja tak sme jej to povedali, ale to, čo sme potom s mužom sa bavili, že či to je dobre, alebo je to zle, že ona vôbec netušila, že... Netušila, že Milan hovoril, vytvorte DPH. No, ale... Trošku sme sa pohádali, ale v zápäti na druhý deň bola ďalšia súťažná otázka, kde starší človek, ktorý by to mal vedieť tiež, no ale ten zase je starším, na otázku, čo to je to ZRPŠ, tak povedali, ja viem, samozrejme, Združenie rodičov a priateľov šachu. Čiže, nie, ale zasmiala som sa aspoň.